Čaute, u ďalšieho videa, malo by to byť 33. video a prvýkrát so zvukom. No ja som sa vlastne iba trošku pohrabal v nastaveniach a zistil som, že mám nastavenie zvuku, tak som si ho teda pridal a tak, no. Toto videjko chcem točiť ryby a chcem sa vám hlavne ospravedlniť ak za nižšiu kvalitu videí. Je to úplne iný pocit určite aj pre vás a je to aj iný pocit pre mňa, keď viem, že to, čo hovorím, bude na videu. Tak, akurát nám prší, takže môžeme ísť chytať ryby. Mali by sme mať väčšiu šancu. No, ono, táto séria... Jej, rybka. Ňam. Som si zmazal. Inak som sa hral v tých nastaveniach a bolo tam napríklad, že ako chodím prstom po tablete, ale to vlastne vidíte aj toto, jak je ten krúžok. Takže potom som si stiahoval aplikáciu, nebudem menovať, ktorá je akoby iba na točenie Minecraftových hier. A dvakrát mi to laglo a potom som to odinštaloval, lebo som hľadal akoby novú aplikáciu, ktorá bude mať akoby lepšiu kvalitu, lebo tieto videá oni majú dobrú kvalitu, keď to natáčam, ale keď to dávam na YouTube, tak mi to píše, že ona, tá aplikácia, sa o to nestará a že buď to robí YouTube, alebo to robí tá apka. No však vlastne ten screen recorder. No a vlastne v dnešnom diele by som chcel rybarčiť, lebo jej, to je, čo to je? Rov salmon. To je dobré, ale každá ryba je samozrejme dobrá, len je to úplne iné. Tak musím povedať, že je, jak som vlastne za tých 31 alebo 32 videí. 32 už mám pocit, toto je 33. Toľko vlastne nič akoby nehovoril. A teraz zrazu, tak mám úplne iný pocit. A neviem, že vás to potešilo a je to vlastne iba moja chyba, lebo som sa nepozeral do tých nastavení. Ja som vlastne sa pozeral iba zo začiatku, dal som si časovanie na začiatku dielu, aby ste nevideli, jak zapínam Minecraft, tak. Joj, čo mi to nejako, mi to nejde. Neviem. A inak tie nenačítané články, čo sa mi tuším dvakrát v minulom dieli objavili, jak som kopal tú menšiu miestnosť na pestovanie toho nedrvartu,
Tak, pardon, ale no uvidím, jak mi to bude nahrávat tu kvalitu na ten YouTube. Tak to bude v pohodě, že ne, už se vypodáš, a nevadí. Na reportéra? Dobre. Он вообще троху хорый. Рыбу. Рыбу бы сам хотел, что? Но? Хачик. Рыбу. Рыбу. Další rybu, jinak nevím, je toho asi 7, já si půjdem. Asi pohrám. No, sem si uložím v prvom rade. Ako veci, čo som uložil. A ideme sa pohrať s Brevinstantom. Alebo ako by ste to chceli volať, neviem. Blogovať s tom. TNTčko. Teraz to nikoho nikoho a malo by to dať, teďka už neviem čo. Joj, ja som toho nerobil elixír. Hej, vlastne najbližšie. Teraz keď som ho chcel prevrátiť, tak som dostal. Viem, že som niečo dostal, ale ja si ho skúsim predlžiť. Jak skôr, jak na tie výpravy. A mapová miestnosť zatiaľ s jednou mapou celkom veľká. Mne to ako stačí, tento oceán. No a chcelo by to preskúmať. A keďže ozaj Netherworld celkom rastie,
Так. Мало пушно в найдвижни. На колко на 8 минут. А с чем сарабил тен? Сплэш, я бежу един. Зворотинку. Не. Во един мне это затем. Это не один. Так вот, придем от ближайшей возможности. И главное, что надо поэкспериментовать. Invisibility. Так. Ты. Писал всегда добрый Винстон. Ну, а либо их швац не надо. Я бы си могал ты заклад справиться, но могал. Цалком было на дервоту. И на то треба, а солнце нам дочь. Будем мусить видать до меня дерусской окот пушни которая стоит не 4-3 так то а не дерут. Не дерват, где не дерват. Так, не дерват. А чего люди манжат у мамы? Вот это я ебал. Пинок. Будем мать отворена. Будем тумавать отворена. Так же си сам погажем шетки. Найпроти авакарт поушни. Сохранение. Терас на южный. Не знаю, это что так. Ты сможем ехать ту, а колко то сильно уж целком кратко 13:35. Он же я, как сами, не знаю, ten účet, ale já se s ním nejakom pohrám, alebo si mám overiť, alebo čo. Niečo mám proste spraviť, tak nemôžem dlhšie ako 15 minút. No a práve s tým sa chcem pohrať, lebo ma, mi to celkom lezí na nervy. Jak, keď som ešte nemal zvuk, vlastne keď je to prvé video, tak jak som stavil tú mofarmu, som to robil na 15 minútovej časti. Som urobil 2 alebo 3 pol hodinky. Ja chcem točiť pol hodinky alebo 20 minútové. Takže vlastne to už budeme aj končiť. Čiže pre tento diel všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute.